Vítajte. Dnes sa ponoríme do niečoho naozaj zaujímavého. Stopový prvok lítium. Máme tu k dispozícii výstupy z jednej odbornej diskusie, ktorá sa pozerala na jeho úlohu v tele. A hlavne v mozgu. Áno. Cieľom je dnes pochopiť, prečo by, podľa týchto materiálov, mohlo byť lítium také dôležité. Možno pre duševnú jasnosť, odolnosť a aké mechanizmy za tým vlastne stoja. Tak poďme na to. Určite. Začneme možno tým pojmom, ktorý tie podklady používajú, litium. Litium. Áno, akože súbor molekulárnych cieľov lítia v tele. Lebo ono to vyzerá, že lítium nie je len liek, ako ho mnohí poznajú. Ale je to vlastne esenciálny stopový prvok. Ovplyvňuje našu homeostázu. Tú vnútornú rovnováhu, jasne. Presne. A zdá sa, že funguje cez špecifické bielkoviny, proteíny. A tam sa spomína jeden kľúčový však, GSK3. Áno, GSK3, to je glykogen syntáza kináza 3. A ako s ním litium interaguje? No tento enzym GSK3 robí v tele strašne veľa vecí. A lítium ho podľa týchto zdrojov prirodzene tlmí, inhibuje. Tlmí. Áno. A to má potom dôsledky, napríklad na reguláciu krvného cukru. Dosť podobne ako inzulín, vieš? Zaujímavé. Ale nie len to. GSK3 sa mieša aj do imunitných reakcií a dokonca aj do našich vnútorných hodín, tých cirkadiálnych rytmov. Aha, takže to je naozaj centrálny hráč. Cukor, imunita, denný rytmus. To je dosť široký záber. Presne. V tej diskusii sa hovorí aj o brain fire, ako požiar mozgu. To znie teda hrozivo. Čo to je? No myslí sa tým chronický zápal v mozku. Vieš, krátkodobý zápal, keď sme chorí, ten je v poriadku, pomáha. To je to chorobné správanie, únava tak. Ale ten chronický, dlhodobý, ten môže byť spustený stresom, zlou stravou, toxínmi. A ten škodí? Ten škodí a hlavne poškodzuje kľúčové oblasti mozgu, najmä hypokampus. Hypokampus. Centrum pamäti a učenia, nie? Presne tak. Je úplne zásadný pre našu autobiografickú pamäť, čo sme zažili, ale aj pre plánovanie učenia sa nových vecí a tiež pre odolnosť, tú rezilienciu a dokonca aj pre zvedavosť. Tie materiály ho spájajú s tým, čo sa volá myslenie typu 2. To pomalšie, analytické. Nie to rýchle, automatické myslenie typu 1. A chronický zápal ho teda ochromuje? Dá sa povedať. Paralizuje jeho funkciu. A tu vstupuje do hry lítium, ako ho chráni. Zdá sa, že má takú dvojapú úlohu. Jednak, ako sme hovorili, tlmí to GSK3 a tým moduluje imunitnú odpoveď, ten zápal. Jasné. A po druhé podporuje tvorbu rastového faktora BDNF. To je niečo ako hnojivo pre neuróny. Pomáha im rásť a chráni ich. Takže lítium je ako taký údržbar mozgu. V podstate áno. Dirigent tej údržby. A pointa je, že keď ho máme málo, sme zraniteľnejší. Používajú tam takú analógiu s bicyklom. Ak máš podhustené gumy, aj malá jamka ti môže spôsobiť defekt. Rozumím. Takže nedostatok lítia nás robí menej odolnými voči stresu a poškodeniu. Presne. Keď to takto chráni hypokampus a ovplyvňuje GSK3, potom asi nie je prekvapivé, že sa spomína aj súviso s spánkom. Veru tak. Cez tú reguláciu GSK3 lítium ovplyvňuje naše vnútorné hodiny a zdá sa, že podporuje hlboký spánok. A ten je dôležitý na upratovanie mozgu. Vtedy sa aktivuje tzv. Glymfatický systém. To je ako nočná čistiaca služba. Čo čistí? Odpadové látky, napríklad beta-amyloid, tú bielkovinu, čo sa spája s Alzheimerom. Zdroj ju nazýva lepidlom. Takže lepší spánok vďaka lítiu rovná sa čistejší mozog. To dáva zmysel. Presne. Tie podklady naznačovali aj ďalšie možné prínosy. Spomenieme ich stručne. Jasné. Hovorí sa tam o pozitívnom vplyve na reguláciu cukru, to je dôležité pri diabete. Potom tlmenie iných chronických zápalov, napríklad pri artritíde alebo autoimunitných ochoreniach, podpora srdcovo-cievneho zdravia, ochrana ciev, dokonca zníženie poškodenia pri mŕtvici. Ako? Zrejme cez ochranu buniek pred smrťou, taký antiapoptotický účinok. A ešte optimalizácia funkcie mitochondrií. Tých našich bunkových elektráreň. Áno. Súvisí to s energiou, starením. Vyzerá to, že to rozhasené GSK3 je problémom pri mnohých civilizačných chorobách. Naozaj široký záber. A viem niečo o hladinách. Koľko litia je normálne alebo optimálne? No, tie materiály uvádzajú príklad z Nemecka. Bežné hladiny v populácii sú tam vraj nízke. Okolo 1 mikrogramu na liter krvi. To je málo?
Zdá sa, že áno, lebo pri odporúčanom príjme 1 mg esenciálneho litia denne, napríklad orotátu, by tá hladina mohla byť okolo 15 mikrogramov na liter. A pri vyššom príjme? Pri 5 mg denne by to mohlo byť až okolo 75 mikrogramov litra. Ale pozor, to sú len orientačné čísla z tej diskusie, nie lekárske odporúčania. Samozrejme, rozumiem. Takže, keď si to tak zhrnieme, tieto zdroje vykresľujú lítium nie primárne ako liek na psychické poruchy, ale skôr ako základný kameň. Presne. Ako fundamentálny stopový prvok pre zdravie buniek, duševnú rovnováhu, pre celkovú odolnosť organizmu. A jeho nedostatok by teda mohol mať naozaj široké následky. Áno, a to nás vlastne privádza k takej záverečnej myšlienke na zamyslenie, ktorá z toho celého vyplýva. Sem s ňou. No, ak má lítium naozaj taký zásadný vplyv na schopnosť našeho systému udržať si rovnováhu a čeliť stresu, jak by potom systematické zabezpečenie jeho optimálneho príjmu mohlo ovplyvniť nielen zdravie každého z nás, ale možno aj našu kolektívnu schopnosť zvládať tie komplexné výzvy, ktorým dnes čelíme?